Život slávnych hercov. Dobrý deň. Dobrý deň. Tu mám schúzku s Jiřím Havelkom. Havelkou? Je niekedy rovnaký ako ten náš. Budete musieť trénovať, aby ste měl sportovní figuru. Ale ich problémy. Máte nedoplatok na platbe daní celých 23 mesiacov. No, s časom trošku bojujem. Rieši niekto iný. Ne, prosím ťa, nenáš. Ty zústaj. Ich osobní agenti. Strašne si zláci, že mi pomáhaš. Spoznajte zákulisie filmového sveta. Bez slovenských peněz se to stejně nenatočí. Tak to musíme přece nějak vymyslet. Tak a čo, stretla si už někoho slávného? Čapur někto. Najväčšie slovenské herecké hviezdy. Fakt ti to svedčí. Fakt. Potrebuješ okuliare. V novom seriáli televízie Joj Vytoč môjho agenta. V stredu o 20:40 na Jojke.